akoby exaktný, ako ho nejakým spôsobom ako ozrejmiť alebo definovať, preto ten podnázov o nemožnosti definovať pojem umenia. Ja sa teda budem zaoberať hlavne skôr ako keby nejakou definíciou z pohľadu analytickej estetiky alebo analytickej filozofie. Uvediem teda niekoľko príkladov nejakých ťažiskových textov a ťažiskových autorov, ktorí sa vlastne ten pojem umenia nejakým spôsobom snažili akoby definovať, ale väčšinou pracujú s tým, že sa vlastne snažia ako keby viac definovať to prostredie, v ktorom sa nejaké dielo označované za umelecké, že čo je to ako keby za prostredie, alebo aké sú ako nejaké možnosti toho, že prebárza nejaký banálny bežný predmet typu ready-made sa nakoniec akoby považovaný za nejaké umelecké dielo. S tými technickými rovnami súvisí, že to budeme musieť takto rolovať, ale to nevadí. Na začiatku vlastne taká úplne ako keby nejaká slovníková, to je definícia z etymologického slovníku, ktorý nedávno ako vyšiel toho pojmu ako umenie, ako teda používame, a ten pojem teda používame v bežnej reči, nepoužívame ho iba v rámci nejakej komunity umelcov alebo kurátorov, teoretikov, galeristov. Vychádza teda z staršieho 16. storočia slova umieť, a to české teda umnení, niečo ako vedieť urobiť, vedenie, schopnosť, zručnosť, to je vlastne ako keby ten etymologický základ. Samozrejme v tom prenesenom význame dnešnom aj schopnosť tvoriť umelecké diela, alebo teda súhrn umeleckých diel. Ovplyvnené je teda tým nemeckým, ale vychádza z toho nemeckého Kunstlich, čo znamená vlastne umelý. Čiže predpokladom ako keby umenia, teda vychádzame z toho etymologického základu, je, že to sa musí vlastne jednať o objekt, alebo nejakú akciu, povedzme udalosť, ktorá vznikla nejakým zásahom človeka, alebo je tam proste nejaký akoby akcent, alebo je tam nejaká umelosť v tom, že ten človek musí akoby do toho predmetu nejakým spôsobom ako zasiahnuť. Teda predpokladá tá etymológia, to Kunstlich, teda z toho to nemecké Kunst, teda, ktoré takisto teda znamená niečo ako vedenie, schopnosť tvoriť. My používame ten pojem, ja som si teda ako zadal do vyhľadávača jedného nemenovaného veľkého knihkupectva slovo umenie, kde mám vlastne ako vyselektuje ako množstvo názvov kníh, ktoré obsahujú ten pojem umenia. Skutočne ako používame aj my asi v bežnej reči v rozličných akoby konotáciách, v rozličných významoch. Keď zjeme nejaké dobré jedlo, tak povieme, že ten kuchár musí byť umelec, alebo neviem, ako to slovo sa vlastne používa veľmi ako keby nejakých širokých, to sú iba ako keby ilustračný obrázok k tomu, že ho používame skutočne v takých širokých rámcoch. Umenie vojny, umenie telefonov a samozrejme našli by sme umenie údržby motocyklov, umenie behať, umenie milovať, tam teda aj názvy nejakých známych kníh, umenie seba spoznania a tak ďalej. Samozrejme tých príkladov je nespočetne, ktorí vlastne akoby hovoria alebo sú ilustráciou toho, že ten pojem vlastne ako nie je nejak úplne ako keby zadefinovaný v zmysle nejakých akoby striktných kritérií. Používame ho skutočne v tom prenesenom slova zmysle ako nejaká schopnosť, zručnosť, nejaká ako predispozícia, ktorú akoby ovládame. Či už sa týka výroby koktejlov, alebo milovanie, alebo podobne. Čiže ja sa teda budem snažiť o to spresnenie samozrejme toho termínu, alebo respektíve o vymedzenie toho termínu z hľadiska teda nejakého úšieho pola teórie umenia, alebo tak. To sú vlastne opäť ako vybrané príklady, ktoré sú síce ako povytrhávané z kontextu, pretože to sú ako výroky na otázku, alebo teda ak sa v nejakom kontexte snažil definovať, čo umenie je, alebo čo považujú za umelú tvorbu. A sú tam vlastne také ako tautologické definície, čiže také kultúrové definície, ktoré sa vlastne odvolávajú na to, že umenie je to, čo je, alebo umenie je umenie, to, čo vidíte, je to, čo vidíte, čo sú samozrejme trochu aj špekulatívne výroky, keďže tí umelci si vlastne akoby uvedomujú, že to prostredie, v ktorom sa pohybujú, prostredie galérií, prostredie ako keby nejakého sveta kurátorov, a prostredie vlastne ľudí, ktorí navštevujú galérie, je ako keby nejakým špecifickým prostredím, že tí ľudia majú nejakú zvýšenú citlivosť, často vnímajú veci často v nejakých metaforických rovinách a podobne. Čiže z tých výrokov, aj teda nebudem všetky čítať, tej anotácii, ktorú som uvádzal ako nejakú pozvánku k tej prednáške, som teda použil na začiatok ten výrok Roberta Filio, teda francúzskeho autora, ktorý bol vlastne potom členom širšieho hnutia Fluxus, ktorý teda povedal v jednom z výrokov, že umenie je to, čo robí život zaujímavejšie, než je umenie, či umenie je akoby nejaká esencia, nejaký ako prídavok, ktorý vlastne nášmu bežnému každodennému životu pridáva nejakú akoby hodnotu, a my cez ako keby vnímanie umeleckých diel alebo umenie vlastne diel obohacujeme život vlastne nejakým ako citlivovaním, povedzme. Ale teda tie charaktery tých výrokov
výrokov sú samozrejme rôzne. A písal ako do ako poznámkového zošita, aby som na niečo nezabudol, ak čiže tie poznámky sú trochu akoby určené pre mňa, nemusíte si to čítať, ja vám to vlastne aj tak teraz nejakým spôsobom to prerozprávam. Čiže ten pojem samozrejme súvisí ešte od antického, z toho antického techné alebo ars, vlastne nemá ako keby nejaké jasne vymedzené hranice. Dnes teda po slovom umenie chápame skôr akoby krásne umenia, čiže nejakým spôsobom to oddelujeme tú remeselnú zručnosť, často aj dizajn od nejakých akoby krásnych umení typu maliarstva, sochárstva, ale to techné, grécke alebo latinské ars vlastne bol nejaký obecný pojem, ktorý zahrňal teda široké spektrum činnosti od nejakej fyzickej, manuálnej činnosti a až to nejaký intelektuálny výkon. Ostatne aj v stredoveku, keď sa rozdeľuje vlastne na tzv. Slobodné umenia, ktoré sú intelektuálne alebo zamerané práve na intelekt, a potom sú to umenia, ktoré sú zamerané skôr ako keby, ktoré sú akoby služobnými umeniami. Že tie slobodné umenia v stredovekom význame boli práve ako keby umelecké činnosti, hoci teda v stredoveku za nich považoval aj matematiku, aritmetiku, geometriu, hudbu, ktoré vlastne ako také štyri slobodné umenia, quadrivium a trivium, ktoré sa vlastne týkalo skôr keby nejakých jazykovedných vecí, teda poetika, retorika a logika, myslím, teraz nie som si istý, ale nie je to až také dôležité, dôležitou súčasťou vlastne umenia bola teda nejaká zručnosť alebo nejaká činnosť umelcov v výsledku nejaké remeselné zručnosti, čo je to pekné, ale zároveň ako dôležitú stránku zohrávala ako nejaký mimetaj grécky alebo mimesis, teda snaha vlastne ako keby vytvárať nejaké akoby pracovať akoby s nejakou nápodobou, predmetovou nápodobou prírody najčastejšie, keďže tá príroda bola často akoby nejakým zrkadlom alebo nejakým obrazom, ja neviem, morskej kreativity a podobne. Čiže tá nápodoba alebo snaha vlastne približiť sa v prírode, potom treba ako neskôr v renesancii bolo nejakým takisto akoby dôležitým kritériom umeleckej činnosti, čiže umenie, ktoré vlastne akoby reprezentuje veci, teda v zmysle veci, myslím, teda rôzne umelecké žánre, ako keby napodobovaním. Neskôr sa teda objavuje ten termín krásne umenia, Charles Batteau v texte z polovice 18. storočia, krásne umenia prevedené na spoločný princíp, vlastne hovorí, že krásne umenia sú akoby nejaké autonómne, sú zdrojom zaľúbenia sami o sebe, že nemusia mať nejakú využitkovú funkciu, alebo nemusia mať ako keby nejaký, nemusia byť užitočné, zatiaľ čo mechanické umenia, to čo dnes, po čím dnes chápem ako remeslo, sú skôr ako predmety založené na užitku, a to zaľúbenie v nich, alebo napriek tomu, ak sú teda krásne, alebo máme v nich akoby nejaké zaľúbenie, tak to je pragmatická zmysle nejakého a tak sa teda zdôrazňuje Charles Batteau ten charakter ako mimetické, alebo to mimesis, teda napodobňovanie prírody, ktorá je krásna, to je vlastne vzorom tých krásnych umení. Nezainteresovanej záľuby, alebo nejakého nezainteresovaného zaľúbenia, teraz nemyslím ako zaľúbenie v zmysle nejakého vzťahu partnerstva, fascinácie, očarenie vecí, potom teda prepracováva estetike, kritika súdnosti, estetické prežívanie ako záľuba zakúšaná bezúčelne, teda bez nejakého nároku dielo vlastniť alebo nejakým spôsobom ho speňažiť alebo podobne, čiže estetické vnímanie subjektívny poznávací proces a nejakým spôsobom sa mocniť, vlastniť a podobne. Ten Kantov ročí je významný, má vlastne významný podiel na je tu povedzme prenesančnú predstavu mimesis ako nejakého verného napodobňovania vecí v zmysle romantikom vlastne išlo viacej o nejakú ako keby nejaký prežitok, nejaké expresívne poňatie umeleckej tvorby, či tam vlastne dôrazite zúraznené dôraz na emocionálnu koncepciu umenia. Princíp napodobenia skutočnosti nahradzuje skôr nejakým expresívnym poňatím alebo expresívnym podaním umeleckej tvorby.
No ja sa viacej budem venovať tej analytickej estetike, ktorá zavrhuje doterajší teda predpoklad, že vedieť, čo je umenie, znamená nejakú, identifikovať nejakú špecifickú vlastnosť alebo špecifickú esenciu, ktorú majú vlastne všetky dovtedajšie umelecké diela naprieč históriu ako spoločnú. Analytická estetika hovorí, že sa nedá keby nájsť takáto esencia, ktorá bola pre tak rôznorodé predmety, javy, ako keby spoločná, že vlastne ako keby nie je ten spoločný menovateľ. A skôr sa teda zameriava na to, akým spôsobom ten pojem používame, čiže akoby na jazyk, akým vlastne s tým pojmom umenie pracujeme. Tvrdí, že teda žiadna takáto esencia neexistuje, sústredie sa viac na jazykovú prax, teda jazyk je tým, čo akoby ten náš svet zrkadlí, čo ho nejakým spôsobom zobrazuje. A skúma, akým spôsobom a v akých kontextoch sa pojem umenia používa a za akých okolností sa môže niečo umením stať, to je ako dôležité, som mohol to počiarknúť, to je vlastne ako keby to, čím sa ja teraz budem aj zaoberať, že čo sú akoby tie podmienky, že sa niečo, treba z nejaký reálny predmet, môže akoby umením stať, alebo môže byť ako umelecké dielo vyhodnotené, čo tomu musí vlastne ako predchádzať, alebo prečo niekedy ten predmet ako je umeleckým a niekedy není, pretože mnohí autori teda tvrdia, že funkcia predmetu alebo označenie predmetu ako umeleckého môže zaniknúť v čase a tak ďalej. Čiže snaha ponechať pojem umenia otvoreným, a to v podstate tam všetci tí analytickí filozofi hovoria, nesnažia sa o nejakú takú exaktnú definíciu, ktorá v podstate teda podľa nich Maurice Weiss je možno taký ako najvýznamnejší, alebo taký priekopník v 50. rokoch hovorí, že vlastne ako nie je možná nejaká esenciálna definícia umenia, ktorá by vlastne to umenie nejakým spôsobom pomenovalo, pretože vlastne my nie sme vlastníkmi toho pojmu umenia, ako nič. Sice v jazyku máme pojem umenia, ale nedokážeme si vlastne predstaviť nejakú konkrétnu vec, že neexistuje vlastne nejaký konkrétny denotác, ako sme mohli povedať, teda nejaký konkrétny referent. Americký estetik, filozof, ktorý som vlastne ponúkol jeden jeho výrok, alebo respektíve fragment dvoch výrokov, dvoch viec jeho textu rola teórie v estetike z roku 1956, čo je pomerne starého textu. Problém podstaty umenia sa podobá otázke podstaty hier. Pokiaľ sa pozrieme, čo môže, prekladal z češtiny, tak tam dostali niektoré také české, aby byť schopný rozpoznávať, popisovať a vysvetľovať veci, ktorými hovoríme umenie na základe týchto podobností. On si tú analogiu hrám, a to neboli zámerne, tu vlastne používa už Ludwig Wittgenstein, keď hovorí vlastne, že sú rôzne formy hry, aj nejaké biliard, kartové hry, nejaké stolové hry, majú akoby niečo spoločné, majú nejaké pravidlá, majú proste nejaké potešenie z hry, nejaký čas, kde sa vzdialujeme treba z reálneho svetu a sme viac ako ponorení do nejakej činnosti, ktorá je vlastne vymedzená pravidlami tej hry. Ale povedať ako nejakú úplne jednoznačnú definíciu hier ako keby nie je úplne možné, že sú tak ako keby rôznorodé. A teda v tom texte potom pokračuje a ten ďalší výrok hovorí, že hlavnou úlohou estetiky nie je hľadať teóriu, ale objasňovať pojem umenia, teda popisovať podmienky, za ktorých tento pojem používame správne. Maurice Weiss mal potom ako samozrejme význam a vplyv na mnohých iných ďalších filozofov estetikov 60. 70. rokov, ktorým sa ešte dostane. Prvá je tá známa anekdota antická, teda toho umenia ako nejaké nápodoby, alebo to najkvalitnejšie umelecké dielo je vlastne to, ktoré sa akoby najviac podobá, najviac blíži skutočnosti, to je tá anekdota o Zeuxisovi a Parasiosovi, ktorí sa vlastne stavili, kto vytvorí dielo, ktoré sa bude vernejšie podobať skutočnosti, toto je teda grafika, ktorá zachytáva ten príbeh antický. A teda Zeuxis namaloval krásny obraz Hrozien, ako sa to sklonie, Hrozno Viniča, ktorý bol vlastne tak verný, že sa začali zlietať, teda začali sa na neho zlietať vtáci a začali vlastne dobať do toho obrazu. A potom teda vyzval Parasius, že no tak a teraz sa pozrie ako na môj obraz a on vlastne chcel odhrnúť, teda Zeus chcel odhrnúť tú oponu alebo ten záves, ktorý mal vlastne ten obraz zahrňať, teda zakrývať a zistil, že vlastne tá opona je namalovaná, čiže zatiaľ, čo Zeus si oklamal vtákov, tak Parhaesus vlastne odpoklamal ako keby toho človeka, čiže toho inteligentného rozmýšľajúceho človeka, čiže ako by víťazom toho sporu je Parhaesus. Toto je teda grafika, ako som spomínal, renesančná, zachytávajúca
chytávajú sa tú anekdotu a vlastne hovorí o tom, že akoby tá vernosť, ten optický klam alebo tá ilúzia, vlastne tej vernosť toho obrazu je nejakým kritériom, ktoré bolo kritériom nejakej kvality. Ďalší, hovorím, že sa zhrnutie vlastne bude v takých štyroch anekdotách, ďalšia teda anekdota, ktorá hovorí o nejakom skutočne vernom pohltení tým obrazom alebo nejakej vernej mimetickej nápodobe, že ten maliar, ktorý vlastne maluje to rozbúrené more, až vlastne skutočne ako prežíva ten pocit toho tej morskej nemoci, alebo teda toho, vybrať sa a potom teda ďalšie karikatúry alebo anekdoty, ktoré vlastne súvisia skôr s tým, ako v druhej polovici 20. storočia a samozrejme už by zanevrie na tú mimetickú funkciu, experimentuje s rozličnými ako formami. Som Pollock začiatkom 50. rokov. To sú teda samozrejme anekdoty alebo kreslené anekdoty, ktoré reagujú na práve akoby tie dobové trendy, ktoré sa objavujú v 50. začiatku 60. rokov, viac v 50. Yves Klein, Georges Mathieu, ktorí vlastne pracujú nejakým expresívnym spôsobom. A samozrejme to nejakým spôsobom ako parodujú tie kresby, čiže to som teda vybral z českých autorov, ilustrátorov, humoristov Františka Skálu a Rudolfa Borna. Tie situácie boli vlastne uverejnené v tých vtedajších výtvarných časopisoch. A tá posledná je vlastne taká anekdota, ktorá vlastne súvisí s tým gestom pisováru vystaveného v roku 1917, či keď tým predtým rokom to bola nejaká vetež, tak zrazu vlastne sa stáva po roku 1917 ten pisovár nejakým dielom, ktoré je vlastne zaradené do kontextu dejín umenia. No a teda akým spôsobom sa ako vysporiadať sice tie predmety v ready-made-y, keď už tento rok sa objavil ako kopu textu, ktorá potom žila v Spojených štátoch Pittsburghu, Lauri von Freytag Loringhoven, ktorá bola vlastne v tom čase, pretože bola aj Duchampovou priateľkou alebo milenkou. A asi ste to zaregistrovali, všetci to ako v lete zdieľali na Facebooku, že je vlastne ten článok, ktorý vlastne hovorí o nejakom ako liste. A ten list je známy teda dávnejšie o tom, že vlastne ona poskytla teda Duchampovi Duchampovi vlastne ten komisie vlastne výstavy s tým podpisom Hermut. A nech je to teda akokoľvek, ja teda neviem rozlučovať tú záhadu. A v podstate ako všetci tí autori, ktorým sa ešte dostanem, používajú ten príklad pisoáru, Duchampovho pisoáru, teda do textu 60. 70. rokov, takže ja v podstate budem hovoríte, čo stalo o Duchampovom pisoári. Niekde v podstate ako kohokoľvek dielo, asi to nie je úplne akoby podstatné teraz pre tú esenciu vlastne tej prednášky, pre tú podstatu. A to tie ďalšie teda, ide v podstate o to, že aké sú nejaké akoby predmety bežnej produkcie, sériovej, priemyselnej, vlastne stávajú akoby súčasťou umeleckých galérií, umeleckej prevádzky a čo to vlastne ako keby spôsobuje. Čiže to samozrejme hodne ako keby sťažuje, to vysvetlenie, prečo tak je, hodne ako sťažuje tú situáciu, do ktorej sme boli ako keby schopní teda sa držať nejakých kritérií, nejakej vernosti alebo nejakej zručnosti, nejakých často ako nejakého intelektuálne výkonu, teraz nemyslím iba maliarstvo, sochárstvo, ale treba sa po literatúre, tak zrazu vlastne v prípade týchto predmetov, ktoré sú vlastne použité, tak tieto kritériá samozrejme odpadajú nejaké kritériá krásy, ktoré v podstate estetika riešila až do 19. začiatku 20. storočia veľmi, veľmi intenzívne. Lopata na sneh je vlastne, či je dielom Duchampa alebo kohokoľvek iného rovnako krásna ako iná lopata na sneh, ktorý si môžete kúpiť v obchode alebo teda podobne. Sice Duchampove ready-made-y 40. rokov a tak ďalej,
skôr zarezonovali potom, alebo skôr začali rezonovať v 50-tych, 60-tych rokoch, aj v súvislosti s neodadaizmom a s hnutím fluxu. Aj až niekedy od 50-tych, 60-tych rokov. To sú vlastne už diela keby novšie. Z 50-tych rokov Robert Rauschenberg, to je jeho pomalovaná posteľ, ktorá opäť používa nejaké reálnu posteľ s tým reálnym posteľným prádlom. A v prípade ako Jester Jones, ktorý vlastne robí ako keby nejaké posuny, to už nie sú ako ready-made, ale v podstate ako nejaké banálne predmety, lechovky od piva, odlieva do nejakých ušľachtilých materiálov, čiže tam samozrejme je akoby ten posun v tomto materiáli, ktorý je aj akoby komoditne samozrejme nejakým spôsobom hodnotnejší ako plech alebo ako hliny. Alebo teda ďalšie diela, ktoré sú vlastne ako nejaké kumuláže alebo diela, ktoré vlastne pracujú s akumulovaním nejakých použitých reálnych predmetov, alebo Daniel Spoery, Table Piège, akoby zátišie, ktoré evokuje nejakú situáciu nejaké končiaceho sa obeda alebo večera alebo podobne. Cezar Baldičín vlastne pracoval kompresiami, stláčaním karoserií, aut alebo nejakých iných predmetov. Dostanem sa vlastne ešte k Andyu Warholovi, známemu dielu Brillo Boxes z 1964 a práve toto dielo teda akoby naštartovalo a podnetilo trochu aj Artura Danta, o ktorom budem vlastne hovoriť za chvíľočku. Napísanie vlastne tej eseje, ktorú som teraz spomenul úplne na začiatku, teda tej eseje Art World, teda Svet umenia, ktorá vlastne vyšla prvýkrát v 64. Čiže ja teda iba zhrniem to, čo som pred chvíľkou ukazoval na tých ukážkach. V druhej polovici 20. storočia sa ako nejaké bežné predmety priemyselne vyrábajúce stávajú akoby súčasťou umenia. Často sú to vlastne mnohí tí interpreti to vlastne ako považujú, že ready-made alebo objektové, teda nejaké ako nájdené objekty sú často vlastne inštitucionálni alebo spomeniem teda autorov, ktorí vlastne hovoria, že ich netreba považovať za umenie, ale treba ich vlastne považovať skôr za nejaké provokatívne gesta, ktoré ale ten pojem umenia nejakým spôsobom majú spresňovať, alebo majú ho nejakým spôsobom majú vlastne príjmeť ľudí k nejakému prehodnocovaniu tých postojov, že vlastne ich netreba brať ako keby na prvú, alebo netreba ich brať ako keby nekriticky. No a tak tam sú potom nejaké všeobecné veci, ktoré poznáte často, sú nejaký ironický, subverzívny aspekt, je samozrejme ako prítomný. Tým prvým autorom, ktorý je vlastne ako predstaviteľom inštitucionálnej teórie umenia, spolu s Georgeom Dickym, ktorého spomeniem, a teda samozrejme inými autormi, ale ja spomeniem týchto dvoch, je Artur Coleman Danto, americký filozof, estetik, teoretik umenia, teda budem predovšetkým vychádzať z jeho textu Svet umenia, o ktorý som spomínal, a čiastočne vlastne aj z jeho knižky The Abuse of Beauty, ktorá vyšla v roku 2004, Zneužitie krásy, ale viac menej teda z toho prvého textu alebo tej prvej eseje. Jedným z takýchto leitmotivov, v podstate to prezradím, ten jeho postoj je vlastne ten citát, ktorý je uvedený na úvod. Vidieť niečo ako umenie vyžaduje čosi, čo oko nemôže odhaliť. Dá atmosféru umeleckej teórie, znalosť jej umenia, ktorý vlastne nazýva svet umenia. Snažím sa teda zodpovedať na otázku, čo je umenie, respektíve presnejšie, možno, že akým spôsobom sa nejaké predmety, hoci aj predmety ako banálne, ale predmety ready-made, môžu stať umeleckými dielami, teda zaoberá sa skôr podmienkami toho, ako sa niečo stáva umeleckým dielom, ako sa objekt stáva umením, s tým zdôraznením toho stávania sa. Hovorí teda o dôležitosti kontextu, načasovaní inštitucionálnych faktoroch a dôraz je akoby hľadený na teoretický rámec. On vlastne tvrdí, a to môžem ako prečítať z toho textu, chcem to povedať ako v inom texte, ale je to potom neskôršieho. Analyticky platí, že umelecké dielo môžu byť pouze od umelcov, takže objekt, jakkoliv hodne či vierne sa podobajúci umeleckému dielu, není od toho, kto zodpovídá za jeho existenci, pokud ten, kto niekto
pokud ten niekto není umělec. Samotný objekt možná neprekračuje jeho schopnosti, ale ako umělecké dílo však áno. Čiže hovorí, že preto, aby sa nejaký objekt stal umeleckým dielom, je ako keby dôležité byť ako keby nejakým spôsobom zapojený a zainteresovaný do niečoho, čo nazýva svet umenia. Ten svet umenia je ako keby nejakou zložitou štruktúrou, ktorá je vlastne od nejakých vysokých škôl umeleckých, cez galérie, kurátorov, galeristov, vlastne ako keby vytvorená v podstate nejaká komunita ľudí, ktorá nejakým spôsobom akoby posvedcuje, vyhodnocuje teda diela, nejakým spôsobom dá, udeluje status alebo posvedcuje v úvodzovkách nejaké diela ako umelecké. Čiže hoci sa ako keby nejaké predmety podobajú alebo sú vlastne ako rovnaké ako nejaké bežné predmety v obchodoch alebo podobne, tak niektoré samozrejme majú ako väčšiu cenu a niektoré ako nižšiu, aj teda ako trhovo. A vlastne k tejto úvahe ho teda priviedlo to, že sa uvažoval nad tým, prečo akoby krabice Brillo, ktoré vytvoril Andy Warhol v tom roku 1964, alebo ktoré vystavil viackrát, majú ako takú obrovskú hodnotu, alebo sú vlastne v umeleckej galérii, a prečo treba ako bežné tie kartonové krabice, na tie húbky, alebo neviem, ako to preložiť, špongie, Brillo vlastne nie sú, ale prečo napríklad, kladie si teda otázku, prečo James Harvey, ktorý je vlastne tvorcom, dizajnerom tých krabíc Brillo a neúspešným expresionistickým maliarom, je vlastne jeho dielo, James Harvey, prečo nie je James Harvey slávny, ale prečo je slávny ten Andy Warhol, ktorý v podstate ako použil ten jeho dizajn. Hoci ten Warhol vlastne spravil taký ako posun v tej krabici, ktorá ale nie je nejakým spôsobom esenciálne dôležitý. Nepoužíva tú krabicu ako remake, nepoužíva tie kartónové krabice prílož z obchodu, ale vlastne vyrába tie krabice na novo, vyrába ich ako z iného materiálu, teda z preglejky, a pomaluje ich teda šablónov, aby vyzerali tak ako tie. Čiže je to vlastne taká ako keby nejaká zvláštna mimikry, ale v podstate sama o sebe tá krabica ako keby nemá hodnotu. On vlastne hovorí, že tú hodnotu vlastne dodáva práve ako keby a ešte ako ilustratívne, tie krabice Brillo samozrejme mali ako obrovskú cenu, a to je vlastne iba ilustrácia, ktorá, hoci som hovoril, že nebudem sa venovať nejakým komoditným otázkam umenia, ostatne však o tom ste už mali nejaké prednášky, tak to je ako asi úplne, tie zásahy trhu sú asi samozrejme ako iné, tak toto je vlastne stav v roku 2012, a teraz za jednu krabicu Brillo bez mala teda $1 milión. A v súčasnosti, tak som to pozeral, tak ten stav teda zrástol, a to je myslím aktuálny stav, ktorý rozumením teda v smysle, teda vychádzal som z Christie's, okolo teda cez 3 milióny. Ešte som narazil na taký ako jeden príklad, nejaké ako kuriozity, kde vlastne človek, ktorého meno si už nepamätám, ten asi uvedený Skiller, kúpil vlastne ešte od Andy Warhola v 69. jednu z tých krabíc, potom ako mali doma v súčasnosti, ale myslím, že tento rok vlastne ako predal, vydražil za 3 milióny. Čiže vlastne tým chcem ako iba ilustrovať opäť to, že vlastne aj tá cena teda narastá aj v zmysle ako keby nejakej hodnoty ekonomické alebo komoditné. Čiže Warhol imituje reálny produkt, to je akoby možno dôležité, ale nie až tak dôležité. V podstate keby Warhol tam dal tie krabice reálne, tak takisto by asi tá cena vzrastala. Pre Warhola vlastne bol akoby dôležitý ten takéto ako zvláštne gesto, že on vlastne imitoval niečo, čo není nejakým spôsobom ako umelecky originálne, teda imitoval v podstate, ako vytvoril si šablónu a vytvoril vlastne ako imitáciu dizajnerského, v podstate akoby nejakého banálneho dizajnerského produktu. Na Warholovo teda dielo nemožné uplatniť nejaké tradičné estetické kritériá, ako som spomínal, to krása, nejaká hodnota krabice, krása, hodnota Warholovej krabice Brillo je taká istá ako tej v obchode, ale v tej sklade. Čiže estetika produktu a estetika umeleckého diela je rovnaká. Problematika krásy sa teda stáva nejakým spôsobom ako bezvýznamná, vágna. Dielo nemožno posudzovať podľa hľadiska hodnoty krásy.
Pravica vyrobená teda Warholom sa umeleckým dielom stáva na základe produkcie a on hovorí, že vlastne opäť je dôležité to začlenenie Warhola, ktorý už keby etablovaného umelca do prostredia teda ako umenia, ale to, čo nazýva svet umenia, čiže to sú komplikované štruktúrou. A samozrejme o kontextu. Hovorí, že vlastne často akoby inštitúcia, galéria nejakým spôsobom tým, že dielo ako vystavuje, tak sa stáva vlastne ako keby spolutvorcom hodnoty toho diela. Identita Warholových grillboxy je teda daná odlišným umiestnením a odlišným spôsobom vnímania a samozrejme tí umelci si uvedomovali, že nejaký prostredie, ak sme zvyknutí na iné spôsoby ako keby vnímania a vnímame tu mnohé diela samozrejme asi aj symbolicky a metaforicky, keď niekomu lejete vodu na hlavu v kostole a odriekate pritom nejakú formulku, tak to má iný význam ako keď mu lejete pri tej istej formulke, že akoby ten kontext veci je vlastne akoby zaťažený, ale respektíve ako veci sú zaťažený kontextom, v ktorom sa uskutočňujú. A ten je akoby dôležitý, alebo je vlastne často dokonca akoby kľúčový pre vnímanie ako keby umeleckých diel, alebo respektíve pre vnímanie, ale pre definíciu toho, alebo charakteristiku toho, čo ako umelecké diela vníma. Zároveň teda tvrdí, že Warholové diela, alebo teda Warholové grillboxy sú zároveň metaforické, alebo majú nejakú metaforickú hodnotu, že vyhľujú význam predmetu tým, že ho zbavujú jeho prirodzeného prostredia a premieňajú ho akoby na artefakt, oni ho vlastne nie iba premieňajú tým gestom, ale to má v Warholovom prípade, ho premieňa aj tým rukodielným gestom, hoci je teda nejakým spôsobom, ako nie je príliš kreatívne, hoci teda ako vytvoril tú krabicu ako keby na novo. Čiže nie je to vlastne ako keby úplne ready-made v tom zmysle treba z niektorých dišampových ready-made-ov. Rozhodnutie teda, čo je a čo nie je umenie, je závislé na teoretikoch, na teóriách umenia a vlastne ako keby na celom tom spektre toho svetu umenia, teda, ktorý som spomínal, ktoré vlastne tvoria umelci, teda umelecký zámer, alebo aj to umelecká intencia, teda to východisko vždy ako keby od toho umelca, ale potom trochu ako keby záleží aj na tom, či mu to ako keby zhutne v úvodzovkách aj ten galerista, celý vlastne ako keby tá štruktúra vlastne, ktorá umelecký svet vlastne tvorí. Warhol teda ešte v ilustrácii nejakých iných diel pracoval podobným spôsobom, nie iba s krabicami tých špongí, brillo, ale aj s inými teda inými produktami. Čiže ak by som to mal zhrnúť, to dám, tá krása už nie je relevantným kritériom hodnoty umeleckých diel. Dochádza teda k oslabovaniu estetiky ako vedy o kráse. Estetika sa skôr stáva filozofiou umenia, teda odkrývanie nejakých podmienok, za ktorých sa nejaký produkt môže umením stať. Dám to práve, ale teda stále neupúšťa od toho, že umenie musí mať, alebo to umelecké dielo má nejaký metaforický význam, čiže na tú krabicu sa dívame ako keby inak a projektujeme do nej ako keby iné. Chápeme ho zrazu ako keby symbolicky, čo treba v tom sklade alebo v tých potravinách. Vlastne ten symbol za tú krabicu nejakým spôsobom nehľadám. Umenie môže byť čokoľvek, čo je vytvorené umelcom. Na čom sa inštitúcia, galéria, skupina umelcov, kritikov podieľa svojou komodifikáciou. To je ako veľmi odvážna definícia, ale ona tam vlastne ako v takej strohosti skutočne zaznieva. Nebudem to čítať asi úplne. To, čo nakoniec činí rozdiel medzi krabici brillo a umeleckým dílem, sestávajúcim z krabice brillo, je určitá teória umenia. Je táto teória, ktorá krabici povýši do sveta umenia a ktorá zabráni, aby sa sklzla na úroveň reálnych objektu, ktorým ve skutočnosti je. Arthur Dato, teda predstaviteľom akoby inštitucionálnej teórie, hovorí, že aj pojem umenia akoby inštitucionálny, že to vlastne nie je nejaký esenciálny pojem, že my vlastne tým pojemom neoznačujeme nejaké hodnoty, ale že vlastne nimi označujeme akoby nejakú inštitúciu, že to je akoby dôležité. Druhým nejakým autorom, alebo vlastne, ktorý akoby povedzme kodifikoval, uzákonil tú inštitucionálnu teóriu, hoci jeho text je teda starší od 10 rokov, čo je umenie inštitucionálna analýza do 1974 George Dickey, ktorý vlastne poskytuje v rámci svojho textu, dlhšieho textu, takú definíciu
ktorá znie umelecké dielo, je za prvé teda artefakt, teda nejaké, neviem teda či on myslí či myslí iba povedzme maliarské, sochárske diela, alebo aj asi hudobné diela, by sa dalo, že tých hudobné dielo nie je artefakt, alebo akcia, alebo nejaký happening nie je artefakt, ale predpokladám, že to slovo artefakt by zahrňa nejakú akoby ľudskú činnosť, či už ako materializovanú, alebo musí byť po nejakej materiálnej podobe, ktorému súbor aspektov bol udelený status kandidáta na hodnotenie osobou jedného celého v mene určitej spoločenskej inštitúcie. Tu vlastne vidíme, treba zaproti tým ako iným definíciám, že skutočne aj ten jazyk je veľmi taký ako keby inštitucionálny. Čiže prvá je opäť tá intencia autora, ktorý vlastne poskytuje akoby nejaký artefakt, tým pádom sa vlastne už ako keby a vie súčasťou toho sveta umenia stáva ako keby nejaký kandidát na dielo sa skutočne môže stať umeleckým dielom a môže byť tak ako vyhodnotené samotnou inštitúciou, preberá teda ten pojem, alebo respektíve používa takisto ten pojem Danta, teda svet umenia alebo Argo. Matéze zní, že artefakt môže získať status kandidáta na hodnocenie v rámci systému zvaného svet umenia. Výkového práva zase na manželi, jak je človek zvolen prezidentem Rotary klubu, nebo jak človek získa status modrého muže v rámci určitej komunity. Samotný pojem teda hovorí, že pojem inštitucionálny, nemá nejakú hodnotu a význam sám o sebe, ale daný spoločenským kontextom, čiže ako keby prevrátenie vlastne tej logiky, vlastne toho, tej veci, že veci má ako keby nejakú esenciu, nejakú hodnotu a stávajú sa umením, ale vlastne hovorí, že nie je to tak ako vždy, alebo nemusí to tak ako byť. Inštitucionálna teória hovorí, že umelecké dielo je to, o čom niekto povedal, že umelecké dielo, to je ako opäť veľmi ohľadané na to, že to nemôže byť ako hocikdo, a že vlastne ani to dielo nemôže byť vytvorené ako hocikým, už som teda sa snažil nejakým spôsobom ako naznačiť. A hovorí teda upozornenie na to, že udelenie statusu umeleckého diela je pomerne komplikované a odohráva sa na pozadí teda vlastne ako historického výskumu, samozrejme aj v nejakých referenciách toho, čo už umenie bolo, alebo aký máme prehľad o histórii. Vlastne aj Danto, aj Dicky vlastne hovorí o tom, že to dielo musí byť nejakým spôsobom ako priekopnícke, alebo originálne, alebo neopiera vlastne originalitu umeleckému dielu, schopnosti osloviť, zaujať publikum a podobne. Takou reakciou na inštitucionalizmus Dickyho a Danta, pozrieme to koľko hodín, a vlastne všetko sú hodiny, takže ešte mám chvíľu času. Je Gerald Levinson, ktorý je vlastne ďalším predstaviteľom americkej analytickej estetiky alebo analytickej filozofie. Jeho text definovať umenie historicky, v ktorom vlastne hovorí, že kritizuje Danta a hovorí, že tá inštitúcia svet umenia nie je vlastne tým, čo posvedcuje objekt umelecké dielo, ale dôležité je, najdôležitejšie je teda akoby zámer, akým dielo vzniká, aký druh vnímania diváka vyžaduje. A hovorí, že to keby najväčší predpoklad stať sa umeleckým dielom vlastne majú predmety, ktoré vlastne vyžadujú druh vnímania, akým spôsobom sme už vnímali umelecké diela v minulosti. Čiže keď pracujú s nejakým ako kontextom alebo historickým pozadím, tam to vlastne zhrňuje v tej definícii. Umelecké dielo je vec, existujúciu pred ním, teda v histórii, adekvátne vnímané. Čo musí mať nejaký vzťah v minulosti, nemôže byť akoby otrhnuté od kontextu nejakým radikálnym, nejakým novým prístupom a novou myšlienkou, treba opäť teda spomínať toho Duchampa a jeho ready-made-y. Čiže vlastne tá originalita, umelec musí sa líšiť od ostatných a zároveň musí sa akoby líšiť od ostatných, ale musí vlastne ako keby počítať s nejakým ako naučeným alebo s tým, akým spôsobom sme ako naučení umelecké diela z minulosti alebo teda z poznania histórie umenia vnímať. Ako sa teda hovorí, že čo sa umením stane, alebo či umením dnes je, súvisia byť kauzálne, čiže časovo následne s tým, čo umenie bolo. Na záver tej eseje umenie teda o definovaní, v historickom definovaní umenia si kladie otázku, musí mať človek teda postavenie umelca, alebo teda musí byť ako umelec, musí byť vyštudovaný, musí mať ako keby nejaké ako miesto vo svojej v tom svete umenia nejaké etablované, alebo tak, aby teda dielo, ktoré vytvorí, bolo umelecké.
Ale by som teda nesúhlasí s Dantom v tomto prípade, teda Danto tvrdí, že umelecké diela môžu byť iba umelcov, teda osoby etablované v svete umenia. Ale by som hovoril, že o mnoho dôležitejšou, hoci teda pripúšťa, že samozrejme je to ako dobrá vstupenka, alebo je to proste ako keby lepšia cesta študovaným umelcom. Ale pre neho teda najdôležitejšou podmienkou vzniku umeleckého diela je intencionálne, teda nejaké zámerné stiahnutie umeleckým dielom minulosti, teda k tomu, čo som vlastne hovoril v tom predošlom slajde. Je teda predstaviteľom tzv. Historického modelu nazerania na umelecké diela. Umelecké dielo musí mať vždy vzťah k ľudskému jednaniu, mysleniu, ktoré je tvorbou smerom ako keby do histórie alebo minulosti. Po tých textových slajdoch vlastne niekoľko obrázkov. To sú vlastne ako keby rozličné skôr reakcie, ktoré buď ako predchádzali tej inštitucionálnej teórii alebo nejakým spôsobom ako reagovali, kde práca ako s nevystavením alebo práca s prázdnom, kde opäť teda tie autory predpokladujú nejaké zintenzívnené vnímanie diela alebo vlastne vnímanie predmetov v galérii už ako keby automaticky ako umelecký. Sú to často vlastne ako keby skôr práve také provokatívne gesta, či už Iva Kleina, alebo vlastne tak ako radikálnejšie je to umelcové hovno Piera Manzoniho z roku 1961, ktorý vlastne samozrejme reaguje aj na hlavne v 50. začiatku 60. rokov ako narastajúcu hodnotu finančnú umeleckých diel, hlavne na amerických trhoch, alebo potom teda neskôr v 60. rokoch aj na európskych. Čiže vlastne ako keby nejakým spôsobom zámerne devalvuje vlastne to postavenie umelca, robí si trochu, je to vlastne takéto subverzívne gesto, hoci samozrejme tie plechovky sa neskôr ako dražia za veľké peniaze. Alebo Les Oldenburg sú umelci, ktorí vlastne vystavujú samých seba, je ako Ben Wautier, ktorý sa vystavuje ako nejaká živá skulptúra vo výklade, alebo Les Oldenburg, ktorý sa vlastne otvoril na Manhattane vlastný obchod, ako keby, kde vlastne nevyrábal umelecké predmety, ale vyrábal vlastne také akoby zvláštne, trochu surreálne objekty z papiermaše, ktoré vlastne ako pomalovával a predával ich za pomerne teda vtedy ako smiešné ceny. Opäť aj ich cena samozrejme rástla a nejakým spôsobom ako reagoval, vysmieval sa v podstate takej tej akoby nejakej produkcii, vlastne tomu posvedcovaniu, keby umelec bol nejaký ako Midas, ktorý keď sa ako niečo dotkne, tak sa to zmení na nejaké zlato a naberá takú umeleckú hodnotu. Čiže samozrejme aj umelci sa voči tomuto pomyslno vymedzovali, či sú to vlastne títo umelci, alebo umelci hnutia Fluxus, povedzme, alebo podobne. Spomínaný teda Ben Wautier. Vôbec tá práca, ktorú som ukazoval na začiatku, práca s nejakým ako prázdnom, ako s nevystavením, alebo v podstate to je ako princíp, ktorý volí už John Cage, keď v 52. vlastne vytvorí v podstate tú kompozíciu, alebo je to vlastne performance trochu 4:33 minút ticha, ktoré vlastne ako nezaznie tón. Cohen v 58. teda nevystavuje nič, on vystavuje prázdno, respektíve presnejšie. Na Jung Park v 62. a 65. V 65. vytvára svoj Zen for Film, teda vlastne film v podstate ako kotúča, čiže tie reakcie sú ako keby aj v tomto duchu. Ale potom teraz sa dívame na fotografie z performance, dlhej performance Chrisa Bardena, socha v troch častiach z 70. rokov. V tomto prípade sa opäť teda umelec podobne ako Ben Wautier, ale potom neskôr noví iní umelci, Gilbert and George. Tak Chris Barden sa vlastne vystavil sám v galerii na sokli, alebo respektíve ešte v tej predsieni pred vstupom do galerie. Samozrejme dôležitý je ten sochársky sokel, ktorý ako keby dodáva tej jeho postave nejaký ráz sochy alebo nejaké skulptúry. S tým, že tam pod ním je vlastne taký akoby text, že sadol som si tu, neviem, teraz si to presne nepamätám, 10. septembra 1974 a budem teda sedieť dovtedy, až pokiaľ, alebo respektíve, neviem, či to ako povedal, ale to tam zaznel, budem teda sedieť na tej stoličke, až dokiaľ neodpadnem alebo nespadnem z toho sokla. Vydržal teda sedieť 43 hodín, potom teda spadol. Ľudia z galerii boli inštruovaní, aby obkreslili tú jeho spadnutú postavu, do ktorej potom písal nápis Forever, teda navždy. A na zbytok teda výstavy, ktorá ešte pokračovala potom jen 2 týždne, tak tam bol vlastne vystavený iba ten objekt tej stoličky a postavu umelca.
ktorý sa vlastne akoby sám môže stávať akoby dielom, čiže nie je v nejakého zastupujúcej funkcie nejakého artefaktu, ale sám teda svojou prítomnosťou alebo svojim telom. Vlastne v prípade toho Bardena to často ako keby také extrémne polohy nejakých ako keby takých enduračných, výdržových performance mnohohodinových alebo dokonca mnohodňových. Ďalší autor, ktorého ešte spomeniem, ešte dvaja, je Terry Diffie, ktorý v roku 1978 teda nadväzuje na tých autorov, ktorých som spomínal, Danta a Dickieho, Levinsona, a teda v texte o definovaní umenia si kladie otázku, teda čo je umenie ešte raz, alebo už teda mnohýkrát, tak ako teoretici pred ním. Hovorí teda, že neexistuje nejaký jasný normatívny systém pre definovanie vlastne toho pojmu. Existujú vlastne takéto dva hlavné prístupy, alebo dva také prístupy, ktoré sa ťahnú históriou. Jeden je ten platónsky, teda ten hľadajúci nejakú ideu, alebo nejaký ideál, až nejakú metafyzickú ideu, keďže vlastne, alebo niečo, čo vlastne pretrváva teda v podstate nejakú esenciu, ktorá je vlastná všetkým umeleckým dielám. A potom je to teda ten Wittgensteinovský, keď som takisto už spomínal na začiatku, že vieme, čo pod umením myslíme, pokiaľ sme ako keby vlastníci toho pojmu, alebo vlastne používame ten pojem ako keby nejakým rovnakým spôsobom. Že pokiaľ je náš jazyk schopný správne teda použiť ten pojem umenia. Keďže neexistuje vlastne, som spomínal, nejaká jedna konkrétna vec, ktorú by sme dokázali označiť pojem umenia, tak vlastne opäť aj tento model vlastne nejaká som to zlíhal. Pripúšťa teda ako dôležitosť aj sveta umenia, alebo vlastne toho, čo on potom nazve ako republika umenia, a pripúšťa aj samozrejme dôležitosť toho historického pozadia, historického vývoja umenia, nejakým historickým premenom. Ako som povedal, vlastne používa ten termín Republic of Art, alebo republika umenia, čo je taký zvláštny termín, trochu taký politologický, tá republika, ale v podstate ako tým myslí niečo podobné ako ten Dante v prípade toho artworku. Čiže umenie je nejaký komplexný systém, ktorého prvky tvoria ako rozličné inštitúcie, rozličné osoby, ktoré sú nejakým spôsobom inštitucionálne zaviazané, galérie, múzea, máme koncertné sály, knižnice a tak ďalej. A teda hovorí, a toto teda na záver tej esej, že predstava, že akoby niečo, čo je v galérii, sa stáva umením, je vlastne absurdná, je akoby úplne prevrátená. Republika umenia vlastne, alebo svet umenia, použijeme toho Danta, prevracia teda bežný spôsob akoby uvažovania nad umeleckou tvorbou. Že predsa je to ako naopak, že to, čo je nejaké umelecké hodnotné, sa dostáva do tej galérie a zvýznamnené, aby sme si to všimli, nie tým, že niečo dáme do galérie, tak to akoby zvýznamňujeme. Ak niečo získa status umenia, nevysvetľuje to ešte, čo tento status umenia znamená. Vlastne ako keby tú hodnotu toho umenia vlastne odsúva a venuje sa skôr ako keby tomu inštitucionálnemu modelu, ale to hovorí, že to by nás ako nemuselo ako zaujímať, že jasné, že to takto funguje, ale my hľadáme ako keby nejakú predsa len nejakú hodnotu tých diel alebo hodnotu tých vecí. A teda neposkytuje úplne nejakú vlastnú teóriu, skôr akoby reaguje na tých predošlých autorov a používa teda ten termín, či už Duchampovej alebo kohokoľvek, Fontány, teda nejakú ready-made Fontány. Z historického hľadiska je už dnes teda považovaná za umelecké dielo, nech si otvorím akúkoľvek knihu napísanú relevantnými a významnými historikmi alebo aj menej významnými, tak vždy tam ako tú fontánu ako nájdeme, čiže nejaký spôsob to zarezonoval, to je proste ako fakt. A napriek tomu však to nemusí byť ako umenie kvalitné, to hovorí, že to, čo hovoríme o umení, tým ešte nemusíme myslieť, že existuje ako zlé umenie, ale hodnotnejšie dielo, ale menej hodnotnejšie. Napriek tomu teda ready-made, alebo ready-made, to, že čo akoby to skutočné umenie akoby je, že to sú vlastne akoby iba nejaké gesta alebo nejaké poukazovania na to, že vlastne ako nemusíme tým autorom pristúpiť na ich hru. Čiže preto by naše vedomie hodnot skutočného umenia bez toho, aby sme boli teda nútení toto umenie odvrhnúť. Dokonca teda tvrdí, že hádzať dadaizmus alebo tú Duchampovú gestu do jedného vreca s nejakým ako tradičným umením je bez pochyby vlastne proti pochopeniu vlastne akoby Duchampa,
že to vlastne ako Duchamp vôbec nechcel. Fontána sa jednoducho zaradí vedľa, to je jeho príklad, zaradí vedľa nejakej významnej sochárskej architektonickej stavby, alebo používa ten prípad Fontány di Trevi, teda Fontánu štyroch riek, do nejakej ako rozsiahlej kategórie umenia, že aj Fontána di Trevi, aj Duchampova fontána je v nejakej ako množine, ktorá je nejakého spoločného menovateľa hodnotového, je ako keby omyl. Je to zatváranie očí pred tým, čo Duchamp chcel vyjadriť jeho geste, predovšetkým karikatúrou, ironizáciou estetického postoja a niečo elitárskeho. Čiže to je vlastne jeho vzťah a jeho teda postoj vlastne s týmto témam, ešte útočne teda na záver tej svojej štúdie teda používa. A ešte teda jeden výrok. Som presvedčený, že hodnota Duchampovej fontány hrá v dejinách umenia veľmi podstatnú úlohu. Jej hodnota umeleckého diela je však už výrazne skromnejšia. Je dôležitá skôr ako relikvia, než ako umelecké dielo. Pretože nie všetko, čo je podstatné z hľadiska histórie, musí byť tým, čo sa v danej histórii, o čo v danej histórii skutočne ide. Vynález ako Knichtláč má napríklad veľký význam v dejinách literatúry, ale sám literárnym dielom nie je. Tvrdí v závere vlastného textu o definovaní umenia. Ten text je teda zo 78. roku, neviem, či som to spomenul. Posledným autorom, ktorého vlastne spomeniem, je autor, ktorý vlastne sa snaží hľadať nejakú funkčnú stránku alebo funkciu umeleckých diel. A tej sa sústredí na to, akým spôsobom dielo komunikuje a čo je vlastne akoby jeho funkciou. Tým autorom je Nelson Goodman. Americký filozof, estetik, ktorý sa teda venuje symbolické funkcie umenia, predstaviteľom funkcionálnej teórie. Ja teda budem vychádzať z jeho textu Kedy je umenie. To je vlastne ten druhý text, ktorý je vlastne súčasťou knižky, ktorá vlastne vyšla aj v českom preklade Spôsoby svetatvorby. Tá kniha je pôvodne z 78. a ten text Kedy je umenie je vlastne poslednou kapitolou tej knižky. Ale v podstate, keď ten text otrhnem od tej knižky, tak on je akoby zmysluplný. A ešte nejaký iný text, vlastne on v podstate aj v tej knižke Spôsoby svetatvorby nadväzuje na takú inú svoju prácu, ktorá je možno akoby významnejšia alebo známejšia, sú jazyky umenia, ktorá vyšla pôvodne od 68. On tú otázku, vlastne, ktorou som doteraz zaoberal, ktorým sa doteraz tie autory zaoberajú, čo je umenie, vlastne preformuluje, alebo teda hovorí, že to je ako zle položená otázka. A treba sa ako pýtať, že kedy sa vlastne akoby umelecké dielo stáva, kedy sa nejaký artefakt tak, alebo nejaká vec stáva umeleckým dielom, kedy je umenie. Tak by mala vlastne znieť tá otázka, tak znie aj názov tej eseje. Opäť teda ako analytickí filozofi pred ním sa nezaoberá nejakou esenciou, ale určením podmienok, za ktorých sa istá vec alebo udalosť, ako vlastne istá vec alebo teda udalosť, ako umelecké dielo funguje, kedy vlastne spĺňa tú funkciu umeleckého diela. A to prvoradou funkciou, on hovorí, že je funkcia symbolizačná, alebo vlastne funkcia symbolizovať, teda presahovať vlastné viditeľné kvality a smerovať niečomu, čo je akoby obsiahnuté v samotnom tom diele, ale zároveň vlastne akoby odkazuje alebo referuje rozličnými spôsobmi, denotáciou, konotáciou a k tomu sa ešte ako dostanem k nejakým ako iným veciam a iným vlastnostiam. Symbolickú funkciu nemajú, tam vlastne ako na začiatku sa zaoberá vlastne skôr ako purizmom, že puristi, alebo neviem, povedzme ako minimalisti sa pokúšali vlastne aj tam na začiatku bol niekde ten výrok Franka z toho, že to, čo vidíte, ako keby zbavenie sa takej tej nejakej ako symbolickej, nejakej, že nestažili sa vlastne akoby nejakým symbolickým spôsobom zaťažovať tie svoje diela. No verí vlastne, že všetky diela, abstraktné, puristické, minimalistické diela nejakým spôsobom ako symbolizujú. Symbolizujú to vlastne svojimi vlastnosťami, čiže to, že položím ako nejaký kameň do galérie, tak zrazu si vlastne ako všímam jeho štruktúru, jeho tvár, jeho keby nejaký povrch, ktorý vlastne môže odkazovať nejakým ako iným samozrejme významom, nejaké ako trvalosti, aj väčšnosti, aj neviem, ako rôznym akoby konotáciám. Čiže vlastne ako predmety majú ako keby nejakú schopnosť ako symbolizovať, pokiaľ sú
v nejakom, alebo ja neviem, akčný, ja som vybral teda Vexná poloka, kde, ktoré, čo vlastne nie je nejaké zobrazujúce umenie, v zmysle nevieme ako povedať, či, čo na tom obrazaku úplne je, je alebo teda vieme, sú tam ako stiekance farieb na nejakom ako plátne, ktoré sa na seba vrstvia a tak ďalej. Čiže ale vlastne aj tieto gestá, tieto stiekance ako nejakým spôsobom ako symbolizujú, sice ako nereprezentujú nič nejakého úplne nášho viditeľného sveta, ale ako reprezentujú nejakú gestickosť, nejaký pohyb, nejaký až tak ako nejaký výrivý tanečný pohyb, reprezentujú nejaké ako vrstvenie, čiže majú ako keby odkazujú k nejakým ako veciam, ktoré poznáme a ktoré zažívame. Hoci nie je tam nejaký priamy, nejaká mimetická, alebo teda nejaká reprezentácia vo vzťahu k nejakej viditeľnej skutočnosti. Hovorí, že umelecké dielo má svoje vnútorné, teda formálne vlastnosti a tie sú ako keby nejakým vzorom, alebo on používa ten termín v latinského exemplum, alebo používa vlastne ten pojem exemplifikácia. Ja som vzorom niektorých svojich vlastností, ale nie všetkých. On vlastne používa taký ako príklad, alebo opäť je to taká akoby anekdota, respektíve dva také príklady. Pani vlastne, ktorá potrebuje vlastne potiahnuť, začalúniť svoj nový gauč a príde teda do čalúnictva a vybere si vlastne z toho vzorkovníku, ktorý mu vlastne ako poskytnú čalúnictve nejaký ako konkrétny vzor a teda hovorí, že chce presne teda tento vzor. A potom teda prejde nejaký čas. Obrovských rozmerov. Ona teda volá do tej cukrárne, že ona chcela ako 50 kúskov zákuskov a tá pani vlastne hovorí, že môj manžel vlastne robí v čalúnictve a mi spomínal, že vy chcete ako určite presne teda splnili vaše požiadavky, stalo nás strašne veľa akoby energie a tak. On používa vlastne takú túto anekdotu ako príklad, akým spôsobom vlastne umenie je vzorkovníkom alebo je nejakým exemplifikáciou nejakých vlastností, že niektoré tie vlastnosti, ako keby to, čo má treba ten vzorkovník v čalúnictve, tak je samozrejme nejaký vzor farby, ja neviem, štruktúry, hrúbky a tak ďalej, ale niektoré tie vlastnosti, treba ako veľkosť alebo niečo podobné vlastne, ako keby neevokujú, nesymbolizujú. Čiže exemplifikácia hovorí, že vlastne ako vlastne niektorých vlastností, ale zároveň je tam ako keby nejaká referencia, alebo je tam vlastne, že nemusí vlastne, že exemplifikačný symbol neobsahuje vlastne všetky tie vlastnosti, ktorým referuje. Je to, čo symbol, alebo teda dielo, keď chápe teda umelecké dielo ako dielo, ktoré symbolizuje. Goodman teda prirovnáva exemplifikáciu, to je vlastne výrok z tej knižky k vzťahu priateľstva. My priateľia sa nevyznačujú nejakou jednou spoločnou identifikovateľnou vlastnosťou, jasne vymedzenou, ani teda nejakým súborom vlastností, ale iba tým, že voči mne zaujímajú určitú dobu vzťah priateľstva. A k tomu termínu teda exemplifikácie, alebo exemplifikovať rozhodne znamená symbolizovať. Exemplifikácia je rovnako tak formou referencie, ako reprezentácia alebo expresie. Umelecké dielo, akokoľvek zbavené reprezentácie a expresie, zostáva napriek tomu symbolom, aj keď to, čo symbolizuje, nie sú veci, ľudia a nejaké pocity, ale isté vzory, štruktúry, tvarov, farieb, textúr alebo predvádzanie, ktoré predvádza. Čiže opäť, keď to stiahneme k nejakým minimalistickým obrazom alebo nejakým minimalistickým dielám, tie diela nereprezentujú alebo nemajú v sebe ako keby nejakú expresiu v zmysle že by ste cítili nejakú vášeň alebo nejaké zobrazenie, nezobrazujú nič konkrétne, ale napriek tomu vlastne symbolizujú práve tým svojou štruktúrou, farbou, textúrou, čiže vlastne zrazu si vlastne ako veci, od nejaké materiálové kvality, uvedomujeme vlastne nejakú symbolickú hodnotu. On teda hovorí, že vlastne ako dôležité sú aj samozrejme podmienky, v ktorých si tú symbolickú hodnotu uvedomujeme, že sa niečo deje opäť ako keby v nejakom ako vymedzenom prostredí, kde sme ako zvyknutí
nahliadať veci akoby viacej symbolicky, je akoby dôležité. A toto je vlastne príklad, ktorý on používa aj v tom texte, to je akcia Klasa Oldenburga, vykopávania, digging out the hole, kde vlastne vykopáva a potom zahrabáva jamu v New Yorkskom Central Parku, akcia z roku 1967. Alebo teda používa ešte, sa vrátim, iný príklad, kameňa, kameň vlastne na ceste, vnímame inak ako kameň, ten istý kameň v nejakom geologickom múzeu a inak vlastne vnímame ten kameň v galérii, čiže on vlastne ako neupiera význam tomu prostrediu, priestoru alebo v podstate aj tej siete, tej komunite. Vlastne hovorí, že kopanie a zasypávanie jamy, teda v tomto prípade reaguje na to Holdenburga, alebo teda myslí to Holdenburga. Kopanie a zasypávanie jamy naplňa funkciu umeleckého diela, ak je naša pozornosť na túto činnosť zameraná, ako na exemplifikujúci symbol. Čiže ak vlastne vnímame túto aktivitu, toto gesto ako nejakú symbolickú, čiže čo treba ako nevnímame asi, keď sme na záhradke a okopávame zeleninu, ale ak sme teda nejaký spôsob ako na to pripravení, tak ako keď vstúpime do divadla, tak máme určité akoby očakávania, alebo sme navyknutí na určitý spôsob chovania, aj určitý spôsob ako predstavenia, čiže ako keby ten priestor, alebo vôbec to, že ako vieme, že sa jedná o nejakú organizovanú akciu, teda ako Oldenburga, tak nás nejakým spôsobom koncentruje, ale to nie je ako keby to podstatné je vlastne to, čo to gesto, tá akcia exemplifikuje, alebo čo vlastne akoby vyjadruje. Na druhej strane, ak je naša pozornosť na túto činnosť zameraná na exemplifikujúci symbol, na druhej strane môže treba Rembrandtov obraz prestať fungovať ako umelecké dielo, ak je použitý na zakrytie rozbitého okna alebo ako obal. Čiže opäť vlastne hovorí aj o tom keby kontexte toho použitia vlastne toho diela. A ešte jeden príklad, vlastne, ktorý sa vzťahuje k tomuto obrázku. Na polnej ceste bežne predtým kameň ležíci na polnej ceste nie je normálne umeleckým dielem, ale môže sa im stáť, čiže je vystavené v múzeu umenia. Na polnej ceste bežne neplní žiadnu umeleckú funkciu. Múzeum umenia exemplifikuje isté vlastnosti, napríklad tvarové, barevné, texturálne a tak ďalej. Kopanie a zasypávanie jamy napríklad a tak ďalej, potom vlastne pokračuje tým textom, ktorý som čítal pred chvíľkou. Čiže toto som teda vybral dielo, na ktoré neviem, či priamo akoby reaguje, ale to teda známe dielo, ktoré je dielo Karla Andreho, ale je zároveň ako keby takou podstou Robertovi Smithsonovi 144 kamienku na podstavce v roku 70. Teda ešte k tomu termínu. Ktorá má význam nejaký doslovný alebo metaforický. A hovorí teda, že tie obrazové systémy exemplifikácie môžu byť vlastne dočasné, že nie sú stále, nie sú nejakým spôsobom ako štandardizované, ale menia sa samozrejme ako v čase. Hovorí teda ten príklad Duchampov pisoár by asi sa nikdy nedostal do toho sveta umenia alebo nejakého ako vnímania v nejakom ako inom kontexte, alebo respektíve pisár je možno zlý príklad, alebo nejaký ako bežný reálny predmet, ja neviem, v 18. storočí, keď vlastne na to tá spoločnosť ako keby nejakým spôsobom nebola pripravená. Čiže nutnou podmienkou umeleckosti predmetu, javu alebo udalosti nie je nejaký súbor vlastnosti skúmaného objektu, ale jeho symbolická funkcia, čiže nejaká funkčnosť, ktorá je vlastne akoby zameraná na odkrytie alebo modelovanie vlastne symbolov danej činnosti alebo daného objektu. On potom vlastne hovorí, a to potom viacej teda rozvádza ešte v tej predošlej knižke, k tomu sa nebudem nejak už vracať o takých charakteristických spôsobov, ale expresia, ale to je potom vlastne ešte na akoby ďalšiu dlhšiu rozpravu. Nebudem sa teraz k tomu vrácať, ale ešte takú zhrnutie tej jeho eseje. Teda odpoveď, kedy je umenie, spočíva v jeho symbolickej funkcii, v tom, že sme akoby schopní vlastne identifikovať jeho symbolickú funkciu, jeho vlastne funkčnosť, ktorá nemusí byť teda, nie je to funkčnosť v mysle nejakej praktickej použiteľnosti, ale odhalenie vlastne významu alebo nejakej symbolickej funkcie, ktorá je teda
umenia, dôležitá je funkcia umenia esenciálna podstata. Či niečo je umením, napríklad stoličkou záleží na zámere, alebo na tom, či objekty niekedy obvykle alebo výhradne ako takýmto spôsobom fungujú. Prísun teda symbolizácie, to už som spomínal, je, že nie je trvalá, ale môže teda zaniknúť alebo opäť teda vzniknúť. Umelecké dielo, alebo umenie a umelecké dielo nie je niečo trvalým, ale je teda samozrejme premenlivým v čase. Na záver som mal takú ako výzvu, ktorá neviem, či sa úplne chytí, ale vlastne mal som takú predstavu, že by ste mohli vyskúsiť vlastne povedať nejakým vlastným slovom, bez ohľadu na to, čo zaznelo, alebo sa samozrejme, že kto chce zareagovať možno na tieto otázky, aké sú vaše nejaké osobné kritériá k tomu, čo považujete za dielo umelecké, respektíve tie otázky v podstate rozvíjajú tú základnú otázku, aké sú vaše hodnotiace kritériá, či ste sa stretli treba s múzeum, galérii, s nejakým dielom, ktoré ste za umelecké nepovažovali a považovali ste ho skôr za, alebo ste sa nejako divili, prečo tam je a aké boli tie dôvody a tak ďalej. Tak neviem, či by ste mali chuť na to odpovedať. To je vlastne ako keby moja posledná téza, alebo to potom môžeme nechať v takej voľnej diskusii. Máte niekto nejakú predstavu sformulovanú, že na základe akých kritérií posudzujete nejaké diela ako umelecké alebo umelecky hodnotné? Nech sa páči. Nie, chcem už čokoľvek vyvolajúciu. To viem, že to je Čiže nejaká emočná stránka v mysle nejakého. A v podstate je jedno, že to bude pozitívne alebo negatívne, ale ak je to zamerané na to publikum alebo to pre niekoho, to asi močné je, u ľudia, tak asi takto. Čiže nejak veľmi objasním, že každý má nejaké kritériá, čo som mu páčil, to zase úplne na téma, čo je krásno. Hej. Každý to má inak. Ale asi tak to nie je. Ako toto hľadám pozrieť v Tolsku, hľadám stále a neviem, kam sa dopracujem neskôr, ale... Práve tie subjektívne hodnotiace kritériá mnohých tých autorov, aj tých, čo som spomínal, vyzvali skôr k tomu, že sa venujú skôr ako podmienkami, alebo skôr tým, ako to, ten pojem používame v rámci nejakej reči a tak, že to asi je vlastne dôvod, alebo tam... No tiež ti niekto nejakú... Zase, ďakujem. Máte ešte niekto? No, to je dobrá otázka. Ja to mám vlastne, ja som sa zase na začiatku tak ako pristavil pri tom Robertovi Furio, alebo som tak zúraznil ten výrok z tých mnohých, že to mi prišlo ako keby také zaujímavé v tom citlivovaní, ako keby, že umenie je vlastne nejaké prostredek pre mňa nejakého vzdelávania, ako keby získavanie nejakých poznatkov, že aj také ako myslím teraz aj funkčných nejakých poznatkov, nie iba nejakého emocionálneho poznávania alebo nejakého sebapoznávania, ale aj akože takého kognitívneho. Ale to ako keby to, že sú to vlastne veci, ktoré má nejakým spôsobom v tej bežnej realite, keby nejakým spôsobom viacej fascinujúca, že sú to vlastne ako keby vecichnosť ako keby nejaké javy, ktoré pre tie veci môžem si vlastne ako všímať ako keby niečo, čo v tej bežnej realite ako keby vypúšťam, ale potom vlastne sprostredkovanie cez ako keby tú nejakú významovú funkciu alebo symbolickú funkciu tých objektov vlastne potom môžem spoznávať aj v nejakom reálnom svete. A celkom mi je ako by sympatická ešte sa vlastne tak vyhýbam, to je nejaká vlastne odpovede, stále sa taká teória, alebo to vlastne taký pojem, to nie je teória, to je pojem ozvláštnenie, ktorý vlastne používal
Viktor Šklovský, taký ruský štrukturalista alebo ruský predstaviteľ formalistickej školy, vlastne hovorí, že to ozvláštnenie je nejakým spôsobom, že vlastne ako keby predlžuje a komplikuje vnímanie vecí, že vlastne veci, ktoré sú jednoduché, takže umenie má vlastne akoby schopnosť komplikovať veci, vlastne jednoduché veci, ale cez to si vlastne ako keby uvedomujeme, ako keby začneme tie veci viac ako prežívať, že Školský to teda používa na teóriu, teda on analyzuje, používa vlastne ten pojem pri analýze ako Tolstojových povied, že vlastne Tolstoj často ako keby veľa toho povedal ako dvoma vetami, ale že ten zážitok vlastne z toho opisu alebo z toho prežívania veci je vlastne ako keby niečo, čo v ňom ktorý zbudzuje nejakú ako keby hlbší záujem o veci aj treba za nejaké jednoduché veci. Čiže že toto sú také ako dve také sympatické, jednak ten filio teda a potom to ozvláštnenie, ten pojem ozvláštnenia toho, ktorým by som sa ja teda vedel nejakým spôsobom stotožniť. Ten vás pojem ako by tak sceluje. Tak to rozumiem. No, ale to neviem, že to by som chcel, aby to tak bolo, ale neviem, či to tak je. Ja by som možno ešte povedala, že to naposledy teda som bola na výstave Kráskeho a vzhľadom na to, že študujem vizuálnu komunikáciu, tak by som asi mala pocitovať ten úžas a tú krásu nad tými vecami, ale som sa cítila vytrhnutá z kontextu. Nevedela som tam v tom nájsť to niečo, čo si poviem, že je wow, ako keď to ako pri Ciparovi napríklad. Hej, myslíte teraz tú výstavu? Že tam bol ten pán Krátky a že o tom už povedal. V tom prípade mi prichádza strašne dôležité nájsť v umeniu kontext, aby sme to dokázali pochopiť, lebo ako keď už sa nenachádzame v tej konkrétnej dobe, keď to dielo vzniklo, tak ho nedokážeme oceniť. Čo je logické, ale aj otázne potom na druhej strane, že... Tak sú vlastne typy diel, ktoré nás vlastne zasiahnú a fascinujú bez poznania nejakého hlubšieho... Nemusíme ani toho autora poznať, ani nejaký kontext, ale... To diela si asi vyžadujú poznanie a hlavne mnohé tie diela súčasné, alebo tak pracujú aj s nejakým predpokladom poznania, alebo dokonca kladú strašne ako dôraz, strašné ako keby... nároky ako na diváka, že to samozrejme záleží opäť ako keby dielo, že nedá sa to nejak úplne paušalizovať, ale... No a mňa to by vlastne niekedy je zaujímavé, že tým, že sú vlastne na mňa kladené nároky, ktoré vlastne často neukážem splniť, že mám vlastne potrebu si ako keby niečo doštudovať, alebo že to je vlastne ako keby aj tá vzdelávacia funkcia toho umenia, že ma to vlastne ako výzve k tomu, že chcem tomu dielu porozumieť a preto musím ešte ako poznať tieto a tieto veci a tomu vlastne ako porozumiem lepšie, že je vlastne ako nejaká výzva, nejaká motivácia k poznávaniu. Ešte mám posledný slajd, to pomaly zroluje. Ďakujem za pozornosť. Za vašu účasť a ďalšia prednáška bude o 2 týždne v Beaty Jablonskej. Určite viac sa dozviete na našom Facebooku. Ako ďakujem, že mohol si za prednášku, bolo to veľmi... Ja si myslím, že ty si mal veľmi náročnú tému. Tak ja som si zvolil, ale to je dobré voľné. Ty si zvolil, ale... Tak dobré voľné, prišiel do veľmi náročnej tém. A teda ďalšia prednáška bude zase znova v stredu o 6.00 na tému, ktorá ešte s Beatou musíte nejako doriešiť. Takže ste si ešte vítaní a pozvaní. A ak vám nechodia newsletter o všetkých akciách v Dote, tak si kľudne môžete nechať zapísať svoj mailik a budete vlastne pridaní do tej skupiny. Takže tak. Tak ďakujem.